mene DJ Jordy Ray, Prievidza. Dnes prvýkrát na hotelke tu, Horná Streda. Táto party je úplne špecifická, lebo práve na tejto akcii prichádzajú hoteláci zo strednej školy a táto akcia je práve len pre vás. Dámy a páni, yeah. Ale vieš, všetci hovoria Stanley, aj mama, vieš, niekto zvoní u nás a Stanley, máš tu kamaráta? Sme tam obidve? Elsie, povedz nám, jak sa voláš. Je to iné ako bežná diskotéka, pretože je to party zamerané na študentov a študenti sú vždy veľmi živí a tým pádom je hotelka jeden z top tanečných eventov, ktorý v podstate je. To vypípaj. Rozdiel medzi hotelka party a obyčajnou diskotékou je hlavne v tom, že ľudia sa medzi sebou navzájom všetci poznajú a je to úplne iná atmosféra, keď ješ na diskotéku, poznáš tam maximálne tak 10-15 ľudí, ale tu sa celá tá komunita medzi sebou navzájom pozná a robí to úžasnú atmosféru. Na hotelka party hráme od vzniku. Toto je 8. rok, čo fungujeme poprvýkrát vo forme Open Air. Je to o ľuďoch, o študentoch, o hotelákoch, o mladých najebancoch a veľmi radi sme tu. Elsia, popíš nám jedným slovom atmosféru hotelka party. Jedným? Áno, jedným. Po piči! Vyvíjte všetky svoje ruky spolu so mnou na hlavy! A čo ti poviem, že rozjebeme to na šalát, som už dobre najebaný, teda slabo najebaný pre istotu, aby som to odohral. Boiling oil, piešťaný, Anthony Donat, sme tu a dáme to ako králi. Že je tu mega ľudí, som strašne rád, že je tu mega ľudí a je tu mega mojich kamarádov. Je tu úplne bombový krv. Ste pripravení, piešťaní? Nepočujem vás, ste pripravení? Ste pripravení, piešťaní? Hotelová akadémia Ľudovita Wintera Stromová 34. Jdeme hrať na 0-1 piešťaní!
Kultúráku v Emery a dnes večer tuto poprvýkrát Open Airka s Vajtom aj s mojimi kolegovcami z Fashion Soundu. Open Air, rozmýšľali sme veľmi dlho, ako oživiť hotelka party, ako to dať niekam inám, ako to spraviť vo väčšom, ako pomestiť aj bývalých hotelákov. Tak sme sa rozhodli dať to sem s poriadnym zvukom a veríme, že to bude stať za to. Hotelka, pozrite sa okolo seba, toto sme my, jediná škola na Slovensku, podľa mňa, ktorá toto dokáže.